Nadšenci fotoaparátov a videokamier už vedia, že september patrí každý druhý rok aj výstave Fotokina v Kolíne. Ani svet technológií na nej tento rok nechýbal a tak vám môžem v nasledujúcich minútach ponúknuť to najzaujímavejšie, čo som z Nemecka priniesol. Asi najviac čakal celý fotosvet na novinky od dvoch silných japonských hráčov – Canon a Nikon. Zvlášť Canon prekvapil, keď po 5 rokoch predstavil vynovenú verziu svojej legendárnej 7D, ktorú postavil výrobca podľa požiadaviek používateľov. V čem je 7D Mark II převratný je, že je to velice rychlý a odolný fotoaparát, který i pro poloprofesionály poskytuje v podstatě profesionální výkon. 10 snímků za vteřinu, 20 megapixelů, magnéziové tělo a k němu 3 nové objektivy. Za rýchlosťou zrkadlovky je tandem dvoch nových výkonných obrazových procesorov Digic 6. Vďaka ním je to najrýchlejšia zrkadlovka v tejto triede. A rovnako poteší aj nový systém ostrenia. Přístroj má nově představený 65-bodový zaostřovací systém, který má všech 65 bodů v křížovém provedení. Znamená to, že by to po teoretické stránce měl být ještě o něco lepší než 5D Mark III nebo 1DX, který mají 61 bodů. Vďaka rýchlemu ostreniu a tiež snímaniu sa táto zrkadlovka hodí najmä pre športovú fotografiu či reportáž. Druhou určite zaujímavou novinkou z dielne Japoncov je kompakt G7X. Tohle je věc, která v podstatě mohu říct, zapomeňte na všecko, co jste dosud věděli o kompaktních fotoaparátech. Tohle je foťáček, který posouvá všechny třídy dál. Opět 20 megapixelů, 7 snímků za vteřinu, Digic 6, nový procesor, který je podstatně rychlejší a co hlavně Wi-Fi připojení. Dnes sa už fotoaparáty pretekajú aj vo veľkosti snímacieho čipu, ktorý práve v G7X dostal zaujímavý rozmer. Palcový senzor umožňuje natáčet i fotografovat v horších světelných podmínkách a zvládá i pracovat s hloubkou ostrosti nebo umožňuje práci s hloubkou ostrosti. Vše tak jako klasický G je postaveno na objektivu, čili objektiv začínající 24 mm objektivem přepočteno na kinofilm s 4,2 násobkem, čili nějaká 24-115. Tento kompakt by mohol padnúť aj do rúk profesionálov, nielen pre svoje parametre objektívu, ale aj pre možnosti nastavovania. Pro profesionální uživatele, kteří jsou zvyklé na nějakou ergonomii fotoaparátu a hlavně na rozmístění ovládacích prvků, mu tohle to vychází vstříc. Tak, jak je zvyklý z profesionální kamery, tak tady může manuálně nastavovat jednotlivé věci a především tady na tom kroužku jednotlivé režimy autofokusu, manuální ostření, nastavení ISO a samozřejmě velký výklopný displej. Treťou zaujímavou novinkou z dielne Canon bol rozhodne fotoaparát s poriadnym priblížením. SX60 s takmer polpalcovým snímacím čipom si totiž môže dovoliť až 65-násobný zoom, čo je až 1365 mm v prepočte na kinofilm. Pri tejto ohniskovej vzdialenosti sa clonové číslo dostalo na hodnotu f rovné 6,5. Nikon sa nenechal zahambiť a svetu ukázal svoju D750. Je to akýsi medzistupeň medzi zrkadlovkami D610 a D810, čiže prechod k profesionálnejšej triede. Samozrejme ide o full frame stroj, ktorý prináša predovšetkým zabudované Wi-Fi pripojenie. Výrobca ho však predurčil aj na nakrúcanie Full HD videa s najvyšším počtom snímok 60 za sekundu. Nový snímací čip rovnako sľubuje vyššie hodnoty citlivosti ISO a teda aj lepšie výsledky v horších svetelných podmienkach. Aj Fujifilm stavil na rekonštrukciu svojich osvedčených modelov. X100 tak dostala podtitul T. Spolu s novým písmenom za menom prišiel aj hybridný hľadáčik, teda kombinácia optického a elektronického. Ďalej mód, v ktorom fotoaparát simuluje fotenie na klasický film a tiež vzdialené ovládanie stroja pomocou smartfónu. Olympus sa vydal cestou investícií do svojej triedy Pen. V tej chce zaujať novým modelom EPL7. Jemné retro telo vyplňa vo vnútri aj Wi-Fi modul, vďaka ktorému sa fotoaparát tiež spája so smartfónom, cez ktorý sa dá ovládať.
Displej je v prípade tohto fotoaparátu výklopný, čo prináša nový vietor v segmente selfie strojov. Z parametrov zaujme ešte aj trojosá stabilizácia obrazu a tiež snímanie 8 snímok za sekundu. Výrobca sa snažil vylepšiť aj samotné zaostrovanie a tak tu nájdeme až 81-bodový autofokus.